že už ani nie. Ale, lebo to bolo to Už som doteraz... z tých plisovaných, už ich mám toľko vynosené, že už možno skúšam aj niečo iné. Vieš, treba trošku zmeny. A ja vyskúšam niečo iné. Aj ty vyskúšaj zdravý recept. Vyskúšam, áno. Vy ste hovorili o tých kilokalóriách, že 70, 90, že to nás stačí zasytiť. My sme si tak šuškali, že nám by stačili jeden rezeň. No. Ten má trošku viac, ale aj ten občas je dobrý. Ale poďme, Zuzi, na ten tretí recept. Opäť klasika, možno viac používaná v tej sladkej verzii. Áno, a sú to palacinky. Tak. Takže vyrobíme si slané palacinky. Ja zmiešam ražnú celozrnnú múku s mliekom a vajíčkom. Čiže de facto ako keby klasický. Áno, vymenila som múku, lebo do klasických palaciniek nedávam ražnú a nie celozrnú, ale jemnú a hladkú. A opäť ochutím bylinkovou solou, ktorú používam hlavne v týchto slaných receptoch. A môžeme kľudne obohatiť aj o trošku byliniek. Dobre, takéto sušené, hej? Takéto sušené bylinky sú výborné, aby tie palacinky už samé o sebe mali tú chuť slanú. Ja použijem teraz mixer, takže chvíľku budeme hlučnejší, chvíľku. A urobíme hladké cesto. Stačí, netreba viac. Ideálne by bolo teraz nechať chvíľku cesto odležať. Ešte si ho jemne nie je riedke, Zuzi? Pomiešam. No práve preto by bolo fajn nechať chvíľku trošku odležať, lebo tá múka nasaje aj tým, že je celozrná do toho mlieka a bude akurát. Je to všetko presne navážené, ako to má byť. Dobre. Takže my môžeme si zatiaľ, kým budeme robiť palacinky, urobiť tú ponku. Aha. A dnes som zvolila ponku z krémového syra s chrenom a udeným lososom. Mám tu krémový syr, do ktorého si primiešam, nemusím, ale môžem, jednu lyžičku bieleho jogurtu. Môže to byť aj bez toho. Podľa toho, aký syr kúpim, či mám riedky alebo hustý, tak ja som si to jemne doriedila, lebo bol celkom hustý. Ja tu mám vo vedľajšej miske urobenú brinzu s jogurtom, takže kvôli alternatíve, že kľudne môžeme, kto ľúbi brinzu, použiť aj brinzu. Dokonca si viem predstaviť ozdobiť tú palacinku aj s opečenou slaninkou. Že by to mohlo byť také ala brinzové halušky. Ale so slaninkou alebo s tempehom? No, to už nechám na vás. Zuzi, priznaj sa. To už nechám na vás, kto počíta tie kalórie. Priznaj sa. Ale kľudne by som dala pár kuskov aj klasickej slaniny. Zaujímavé pre mňa, že chren a ryba, to je tiež možno také nie celkom typické. Nie celkom typické. Kľudne aj kôpor sa tam môže použiť. Ja tu mám aj limetkovú šťavu potom na ozdobenie. A do tej brinzovej tiež budeme dávať toho lososa? A do tej brinzovej, tu som nehala, že čistú, hej, ale môže byť kľudne, mne by sa tam možno aj, alebo opečená cibulka, niečo hodilo také trošku slovenské, keď je tam tá brinza. Ale musím povedať, že aj losos udený s brinzou je veľmi dobrá kombinácia chuťovo. A tam sme do tej brinzovej čo dávali? Nič, len si rozpracovala trošku brinzu opäť s jogurtom, alebo s niečím, aby tá konzistencia bola taká. Áno, trošku jogurtu, lebo bola tiež tuhá, aby sa dala natierať. Nie by pokojne napríklad aj reďkovka úplne čerstvá, by sa tam pažitka, čokoľvek, výborné nie? K takýmto palacinkám je práve nejaký čerstvý šalát. No, niečo také chrumkavé, že? Áno, niečo chrumkavé. Že už nám trošku hustne cesto. Áno, vidím. My máme palacinky už aj nejaké pripravené, lebo som už začala skôr s prípravou, takže tu vidíme aj, ako vyzerajú už keď sú hotové. Trošku si rozohrejem pánvicu. Sú trošku možno také tmavšie vďaka tej ražnej múke, možno na ten prvý, na to pozretie, na ten vnem. Ešte si zoberieme žufanku. Tak, máme. A vyskúšame aj toto naše cesto. Ja by som ho teda určite ešte chvíľku nehala. Dobre, ale keď tak vieme, že teda musí odstať ideálne, Zuzi, koľko, možno aj 15 ideálne minút? Takých 15 až 30 minút. Aby tá múka, lebo keby sme dali viac múky, čo môžeme spraviť, tak bude zase moc husté a budú tie palacinky také hutné. Áno, a oni sa potom radšej máme také tenšie však. Vyskúšame to takto. Vyskúšame, pozri, keď to sa nepodarí, nevadí, nič sa nedeje, vieme, že máme čakať ešte chvíľočku. Takže my si môžeme skúsiť tú palacinku urobiť, ale... Ja používam takýto palacinkovač. Toto je taká moja
neodlučiteľná Taká kuchynská pomôcka. Áno. Hej, To na tie francúzske veľké sa veľa používa, taký áno. väčší ten valček. Ja si neviem bez toho predstaviť, pripraviť palacinky, lebo automaticky potom na jednej strane je toho veľa, na jednej To málo. musíme potom veľmi manipulovať s tou pánvicou, keď chceme mať takú A rovnakú čo je hĺbku. veľmi dôležité, mať kvalitnú pánvicu. Pretože na palacinky, pokiaľ máme zlú pánvicu, tak naozaj máme hneď, by som povedala, že stres a problém, pretože potom ich vyhodíme. A pánvica je veľmi dôležitá, aby bola naozaj kvalitná, aby sa neprilepovali tie palacinky a to cesto. Nemáme stres duši, však my tie pokazené zjeme. My tie pokazané zjeme ako trhanec. Trhanec. Necháme ešte palacinku opekať. Vyzerá, že cesto je dobré. Vôbec nevidím žiadny problém. Dobrá, A zoberieme si sem už hotové palacinky. Našu chrenovú plnku. Áno. Tak, rozokrieme. Takto približne. Dobre. Už vyzerá trošku ako tvarohová. Poukladáme losos, kúsky. A to je naozaj, myslím si, že výborný nápad. A do tých palaciniek čokoľvek, ale Zuzi, ty máš teda takéto plnky, ale môže tam byť napríklad aj vajíčko so šunkou, nejakými šampiňónmi, napríklad so syrom a čokoľvek, že? Prosciutto napríklad je výborné. Čo ale si trošku na panvici pripravíme na takú kvázi rečiu, možno praženicu a tu určite môžeme dať. áno, vždy by som niečo krémové do nich dala. Môžeme si aj prekrojiť, ako tá palacinka vyzerá a potom si ukážeme už mňou naranžované, Dobre. ktoré som už pripravila. Áno, takže vidíme. krásne vidíme aj lososa, krém. A čo ja ešte používam návrh, ak robím takúto kombináciu, tak je trošku limetkovej šťavy. By som dala takto trošku návrh, jemne, pár kvapiek. Tak. Videli, že ako to teda má tú štrup. Ja to trošku prichytím, ale len aby sme teda ukázali naozaj, že je to aj pekné farebné. Tak vrátim sa k palacinke, ktorá sa už opeká. Ale Pár dobre. sekúnd, ale dá sa. Dá sa. Dá sa s ňou Výborne. pracovať. No vidíš, Podarilo ale sa. super. Ale cesto presne, ako si hovorila, tá ideálna konzistencia, tá múka trošku sa inak bude Teraz správať. už bude dobrá tá ďalšia. Dobre, Teraz výborne. už bude dobrá tá Zuzi, ďalšia. poďme ešte pozrieť si. Máme tam všetky 3 recepty, takže si to trošku zrekapitulujme. Máme. Prvý sme robili kiš s cottage syrom, olivami čiernymi a sušenými paradajkami. Také krekrové cesto, to bolo výborné, parmezánové. Také parmezánové krekrové cesto. Druhé sme robili kukisky semienkové z rôznych semienok, mix a so syrom. A tretie sme robili slané palacinky s chrenovou plnkou, so taktiež syrovou chrenovou a udeným lososom. Perfektné, dobre, že sme povedali, že je slané, lebo všetko naozaj aj ja to poviem, že cheesecake, aj keď to nie je celkom ten quiche skôr, kukisky určite a palacinky, najskôr tá asociácia do sladka. Ale vďaka tebe vieme, že aj takto sa to dá. Super, pokojne dokončí, aby sa ti to podarilo podľa tvojich predstav. No a my sa ideme venovať diváckým otázkam. Už som ticho, lebo máte toho veľa, viem.